Pred týždňom sa ma viacero známych pýtalo, že či sa teším na túto dovolenku. Vtedy som povedal, že určite sa neteším. Teraz, keď už máme pobalenú väčšinu, vypratané auto, pobalené, tak pomaličky začínam rozmýšľať, že sa asi začnem aj tešiť. A detsko mi už odpovedalo všetko. Zajtra ako dlho budeme približne cestovať? Zajtra odchádzame na Island. Cesta sa začína tak, že ideme na sever Poľska do Gdansku. Tam prespíme jednu noc, potom ideme trajektom do Štokholmu. Do Štokholmu máme naplánované za 2 dní sa presunúť do Göteborgu. Odtiaľ pôjdeme trajektom do Frederikshavnu, to je sever Dánska, na COVID, a potom nejaké 3 dní mali by sme mať presun na Island. Tak ak to všetko vyjde, tak 12. augusta budeme na Islande. Tak, odchádzame. Začali sme v Blatnici, prvá zápcha pod Strečnom, trošku sme sa zdržali v Žiline. Kam ideme? Neviem, nepamätám si, nie je to dôležité. Ako sa vám to vidí? No, celkom sa tu vymatáme, dúfam, že sa neotopíme. Cestujeme trajektom a máme na pláne celý deň stráviť v nejakom zábavnom centre, do ktorého ja vôbec nechcem ísť, ale vydržím a pôjdem aspoň do strašidelného zámku. Takto vyzerajú dvaja manželia na začiatku dovolenky, hej. Potom poprosím ešte zábery za 14 dní. Po obede sme sa vybrali už smerom na Göteborg. Zakempovali pri druhom najväčšom jazere Švédska. Na Islande máme jasný plán. Čo najkratšou cestou sa dostať k aktívnej sopke Geldingadalur. Najkratšia tu ale neznamená najrýchlejšia. Vedie cez nehostinné a neobývané Highlands, prístupné iba pre autá 4x4. Vodopád Dettifoss, kaňon Asbyrgi, jazero Askia, dúhové hory Landmannalaugar, svetoznáma pláž s čiernym pieskom Reynisfjara a nakoniec pohorie Fagradalsfjall pri hlavnom meste Reykjavík, kde sa nachádza aj náš cieľ, aktívny vulkán. Bol taký zvláštny, aj keď predpokladateľný deň po 5 dňoch našej spoločnej cesty. Naša loď sa zmenila na ponorku. Konečne po prebdenej noci sa vyspíme a tešíme sa na 2 noci v komfortnom a peknom prostredí. A už sa do sprintera nepopraceme. Konečne sme na Islande, ráno bolo nádherné počasie, potom sme pokračovali do vnútrozemia, kde sme si pozreli najväčší vodopád v Európe, čo sa týka prietoku. Dettifoss sa volá ten vodopád. A kempujeme momentálne pri národnom parku. Je to kaňón, ktorý sa volá Asbyrgi. Ďalší kemp, Askia. Zajtra sa ideme kúpať do krátera Viti. Dnešný deň sa tak pekne začal. Na termálnom kúpalisku sme plávali,
močili sa v teplej vode, s Maťkom sme sa naháňali na toboganoch. Je tu nepoškvrnená príroda, ani faunou, ani flórou, čistá ako ľalia. Sa mi tu páči. Sama púšť. Sama púšť, kamene a kopce, samozrejme bez stromov. Dnes sme šli od Askie po ceste F910 najprv a potom sme vlastne išli na taký trek, na ktorý sme že vraj nemali ísť, lebo to je iba pre Super GP. Landmannalaugar. Dúhové hory, pohorie význačné svojim sfarbením, za ktoré vďačí stále prebiehajúcej geotermálnej aktivite. Sú tu prírodné termálne kúpele, množstvo turistických trás s prekrásnymi výhľadmi. Dneska sme v Thorsmorku, boli sme si pozrieť vo Viku čiernu pláž. Cesta F249 do Thorsmorku je veľmi nebezpečná. Pretínajú až 20 brodov ľadovcových riek. Krosa na konci cesty má najhlbší brod zo všetkých F ciest. Stačiť na jeho prekonanie nemusí ani Super Jeep.
Dneska sme prešli z cesty F35 po ceste F734 cez dva hlboké ľadovcové brody riek Blanda a Svarta až do Akureyri. Po ceste neskôr po tých brodoch sa nám podarilo aj ohnúť uloženie zadného tlmiča. Sme to museli v meste vyrovnať. Na Islande sme sa veľa kúpali, skoro každý druhý deň sme boli buď v termálnom kúpalisku alebo v nejakom inom kúpalisku. Naša dovolenka sa končí v podstate na Fajerských ostrovoch. Ešte máme 2 dní do Hestalsu a odtiaľ už v podstate pôjdeme iba domov. Na Islande sme strávili 13 dní a 14 nocí. Začali sme na východe, potom sme sa cez Highlands presunuli na juh, potom na západ ku aktívnej sopke Geldingadalur. Tam sme strávili 3 dní. Sopka nesklamala a bolo to naozaj neobyčajné pozeranie. V Reykjavíku sme strávili vďaka tej sopke niekoľko dní. A potom taký adrenálny zážitok z celého všetkého boli tie prekračovania riek, plus nejaká turistika do toho.